long-lasting fresh protection throughout the day. New Shure Extra Cool. Sure, it won't let you down. Super Mario 3D Land. It's free. If you're an existing NatWest customer, we guarantee to beat your home insurance ring. Huba Titanic. Série lidských selhání. Do nášho programu výzkumu a vývoja. Můžu povedat... The fully loaded turret now tips the scale at... Řidič minul tlakový. Uklízeči, uklízečky a hygienici, kteří nasazují všechny síly, aby byl terén či... Zažívat všem pracovníkům co nejvyšší platy. There are more people with genius IQs living in China than there are people of any kind living in the United States. That can't possibly be true. It is. What would account for that? Well, first, an awful lot of people live in China, but here's my question. How do you distinguish yourself from the population of people who all got 1600 under SATs? I didn't know they take SATs in China. They don't. I wasn't talking about China anymore. I was talking about me. You got a 1600? Yes. Pekný podvečer, o 17. na Tátri pripravené ďalšie čerstvé správy. Vítajte pri nich. Utlisuje perforovaným nerezovým plechem, čímž se náležitě zpevní. Takto vzniklý polotovar.
vyšlí do bedny. Silné plátky, aby se snáze rozpustila. Plátky se ponoří do solného nálevu o teplotě 70. Přístav San Francisco je se vyjme, uhněte a nakrájí na kusy o hmotnosti přibližně 3. Ktorých sa predávalo toľko verzií piva, koľko ľudí ho pripravovalo. Teraz je to už takmer minulosťou. Skvelá debata, ale musíme ísť piť pivo. Je to ťažká práca, ale niekto to musí robiť. Po chvíľu uvidíte, že moje pátranie za odhalením starovekých inkských metód na žutie kukurice bude skutočne ťažké. Spomína si na časy, keď pripravovali čiču so slinami? Nie. A doma v Dogfish sa pokúšajú vymyslieť plán, ako požuť horu kukurice. 22 kg je množstvo kukurice. Ako by sme to mohli zoptimalizovať? Najskôr však musia pozbierať sliny. Môžeš ujsť, ale neskrieš sa. Dva týždne. Uvidíte, že moje pátranie za odhalením starovekých inkských metód byli jsme zrovna v obchodě. Je síce relatívne moderná, ale Alexej ma uisťuje, že podľa tvrdenia miestnych je toto pravé miesto. Záväzky vy ako dedič v čase príjmania dedičstva vedieť nemusíte. V praxi sa často môže stať, že to nevie, pretože napríklad veriteľ neprihlási svoju pohľadávku dedičského konania. Veritelia nemajú určený čas, dokedy sa musia prihlásiť so svojou pohľadávkou. Keď sa však prihlásia, musíte ich zaplatiť. Za dlhý poručiteľa zodpovedám len do výšky ceny nadobudnutého dedičstva. To znamená, že by sa nemalo stať, aby som niečo ja doplácal. Dedičstvom teda nemusíte len získať. V prípade dlhov